Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a Kodri. Venujem sa tu tréningu, úroveň nižšia, začiatočnícka. Začínam kapitolu, kde sa budem venovať logickým hodnotám. Máme tu teda prvý level. Máme vytvoriť funkciu, ktorá zneguje svoj vstup. To znamená, ak vstup bude pravda, výstup bude nepravda. Ak vstup bude nepravda, výstup bude pravda. Takže tá hodnota, to vidíme z tohto nápisu, z tohto zápisu, z tejto negácie, musí byť value a má to byť logická hodnota, musí nasledovať dvojbodka a typ. Test prebieha automaticky, ak doplňame iba jednu hodnotu, nemusíme nič stláčať. Všetko je v poriadku.